Čau tu Michal Kopecký, autor bestsellerov Priťažlivo za získať. No a v tomto videu ti odhalím, prečo stále priťahuješ tie nevhodné ženy. No a na tento koncept som prišiel ešte kedy si dávno, keď som si vyberal svoje auto a pravdepodobne to máš aj ty rovnako. Kedy si som chcel o, takého veľkého Mercedesa, Mercedes ML, také SUVčko veľké. A keď som ho v tej, v tej dobe chcel, tak som ho videl všade okol. Videl som ho na parkoviskách, na cestách, na diálniciach, obiehali ma. A potom som sa zamyslel, že wow, ako je možné, že ale teraz ho vidím všade. Je ich nejako viacej, ľudia si ich viacej kupujú, Nie, to len moja myseľ sa so mnou hrala. Tých auta bolo stále rovnaký počet, len ja som sa na ne viacej zamerial. No a keď sa tak nad tým zamyslíš, tak presne tak isto to funguje aj so ženami. Ako náhle sa ty začneš zameriavať na jednu konkrétnu ženu, povedzme na blondínky sa začneš od zajtra zameriavať, tak uvidíš, že vo svojom okolí máš zrazu viacej blondínok, respektíve tvoja mysel sa na ne začne zameriavať. Ako túto vedomosť dokážeš využiť pre získanie svojej vysnívanej? Spýtam sa ťa zákernú otázku. Máš do tohto momentu jasne napísané, respektíve vieš presne, akú ženu chceš, Vieš, ako by mala vyzerať, ako by sa mala správať, aké by mala mať hodnoty. Možno si už tento koncept niekedy odo mňa počul v knihe, ako ju získať. Som ho zdieľal, alebo možno niekedy v minulosti na mojich živých tréningoch. Lenže jedna vec je vedieť, druhá vec je to mať reálne aj spísané. No a potom sa zamyslíš, keď nevieš presne, akú ženu chceš, no tak priťahuješ také, čo nechceš. Respektíve priťahuješ všetky možné. Priťahuješ aj také, ale respektíve dávaš šancu aj takým, ktoré ktorá sa na teba usmiala, ktorá ti vôbec odpísala, ktorá sa chce s tebou baviť. No, čerto viem, že je alkoholička, že možno fajčí, že podvádzala bývalého alebo má nejaké žiarlivostné komplexy. Čiže dáva šancu aj takým, ktoré sú síce pekné a sú zaujímavé, ale nič z toho viacej nemôže byť, lebo majú nejaké vedľajšie o, po, problémy. No ale ty im dáva šancu, lebo nemáš jasne definovanú, akú konkrétne ženu chceš. No a potom si s nimi píšeš, zoznamuješ sa s nimi, stretávaš sa s nimi, aj keď nie sú tvoj typ, aj keď v živote by si pravdepodobne s ňou niečo neriešil, ale o, len to, že vôbec nejakou sa budeš baviť, vôbec nejakou sa vyspíš, vôbec nejakou budeš mať vzťah, tak to ti v tom momente stačí. Lenže takto budeš dlhodobo nespokojný a budeš prinášať problémy nielen sebe, ale aj jej a čo skoro takéto niečo skončí. Čiže ja ti odporúčam spraviť si veľmi jednoduché cvičenie, ktoré ti pomôže odhaliť, akú ženu chceš, no a na základe toho, že budeš presne vedieť, akú chceš, tak budeš ich vidieť zrazu všade, na okolo a začneš ich filtrovať medzi tými ženami, ktoré už dneska poznáš, respektíve ktoré spoznáš a budeš uh, efektívnejšie investovať svoje čas, energiu a peniaze, ktoré dnes už vynakladáš na ženy. Pripravený? To cvičenie je veľmi jednoduché. Vyťahneš kúsok papiera alebo otvoríš si Word a začneš písať. Začneš písať, akú ženu chceš. Začneš opisovať, aké by mala mať vlastnosti, ako by mala vyzerať. Mala by byť vysoká, nízka, mala by mať veľké prsia, menšie prsia, blondinka, brunetka, modré oči, hnedé oči, plné pery, malý zadok. Čiže aká by mala byť navonok následne aký by mala mať vnútorne nejaké rysy, charakterové črty mala by byť milá, príjemná alebo by si ťa mala vedieť aj doberať mala by byť uh, nejakým spôsobom ironická uh, mala by byť vášnivá mala by uh, chcieť často sex mala by bývať ďaleko, na denní meste. čiže a začínaš už zase chápať, akým spôsobom budeš opisovať tú svoju vlastnú ženu. Je to presne ako keď si vyberáš svoje vlastné auto. Najprv chceš vedieť, aká to bude značka, aký to bude typ auta, aký bude mať farbu, aký bude mať parametra, aký motor si vyberieš, akú výbavu si vyberieš. Čiže toto všetko si najprv potrebuješ zapísať a z tohto budeme filtrovať do druhého kola. A v druhom kole si z tohto zoznamu vyberieš tie veci, na ktorých ti naozaj záleží. To znamená, že prejdeš si všetky tie body zo zoznamu, čo by tá tvoja žena mala mať a následne si vytipuješ tie od 1 do 10, priradíš body tým, na ktorých ti naozaj záleží. Napríklad, to, že by mala byť blondinka, tak tam dáš 1, lebo na tom ti teda až tak veľmi nezáleží, ale aby mala aspoň trojky prsia, tak tam dáš bod 10, alebo respektíve bodov 10, lebo na tom ti záleží najviac a toto by určite mala splňať. Pravdou je, že takú ženu, ako si si opísal na začiatku, tak taká žena neexistuje. Dokonalosť je jedna vec, ale potrebuješ robiť kompromisy a potrebuješ sa reálne pozrieť na svoje možnosti, na to, aké ženy existujú a aby si prikladal váhu tým veciam, vlastnostiam alebo nejakým vizuálnym črtám, na ktorých ti naozaj záleží a niektoré, na ktorých ti nezáleží, tak kľudne na tých spravíš kompromisy. Dôležité je povedať, že táto žena by mala byť už v tomto momente taká, akú spoznávaš, stretávaš alebo chceš, nie taká, aká by mohla byť v budúcnosti. Čiže, no, síce je všetko fajn, ale nemá tie prstia, ktoré by som chcel. Ale ja jedám spraviť, budem mať trojky a potom ju budem chcieť a potom bude ideálna. Nie. Takýmto spôsobom to nefunguje, aj keď to bol možno divný príklad, ale... Potrebuješ brať ženu taká, takú, aká je v tom momente. Nie takú, aká by mohla byť niekedy v budúcnosti. Pretože pravdou vie, že pravdepodobne v budúcnosti iná nebude a opäť môžeš byť sklamaný. Čiže ako náhle sa takto začneš zameriavať na konkrétne ženy, ktoré sa ti páčia, ktoré by si chcel, tak ich spozoruješ viac aj vo svojom okolí a budeš venovať čas tým, s ktorými to má zmysel a prestaneš sa podlizovať, prestaneš vypisovať, stretávať sa s tými, ktoré, s ktorými to nikam absolútne nevedie. Ak sa ti toto video páčilo a pomohlo ti, tak pošli ho nejakému svojmu kamošovi, lajkuj ho, zdieľaj ho a pridaj sa aj na odber tohto blogu a YouTube kanála, kde budem pravidelne s tebou zdieľať ďalšie tipy, ako byť lepším chlapom, ako prinašať ženám lepšie zážitky a ako si konečne nájdeš tú svoju ženu snou ty. Pamätaj, nenaháňaj ženy, nauč sa ich priťavať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.